ja vás vítam všetkých pri dnešnom novom videu a dnes teda trochu netradične z auta. My ideme práve teda na taký menší rodinný výlet do Archeoskanzenu Modrá, ktorý sa nachádza pri Uherskom Hradišti. A tak ma napadlo, že by som teda so sebou mohla vziať kameru a niečo tam aj pre vás natočiť. Teda v Archeoskanzene Modrá, ako ste mohli teda už vidieť na záberoch, a potom sme teda ešte išli na akvária, ktoré sa nazýva Živá voda. Je to vlastne hneď vedľa toho Archeoskanzenu. Ten skanzen bol celkom OK, akurát som čakala teda, že tam bude asi viacej nejakých tých zvierat. Mali tam teda iba nejaké 3 kozy, potom tam mali nejaké teda prasiatka a boli tam teda nejaké sliepky a nejaká jedna kočka tam behala. To bolo asi tak všetko.
Potom tam bol ešte vlastne nad tým skanzenom taký kostolík, tam sme sa ale už potom pozrieť nešli, pretože tam boli asi 3 svadby a strašne veľa ľudí, takže by sme sa možno ani nedostali dovnútra. A potom sme teda išli na tú živú vodu. Je to teda, myslím si, že celkom fajn výlet aj pre rodiny s deťmi. Sú tam teda rôzne atrakcie pre deti, je tam také akoby... Bludište. Áno, je tam také akoby bludište a rôzne teda iné veci. Ak sa vám teda video páčilo, tak mi môžete nechať like. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak ich môžete napísať dole do komentárov. Ja sa na vás teda budem tešiť pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!